Veľuši za tých 10-11 rokov sme slávili viac menej úspechy a prvé miesta, niekoľko postupov. Začiatky oslovil ma pán Miloš Pagáč. Prišiel som v role brankára v 2008. Začínali sme v oblasti, čo sme to hrali, oblasť, kde sme nepostupili prvý rok. Na ďalší rok už sa to zmenilo. Začal som v roli hrajúceho trénera. Postupili sme do 5. ligy na ďalší rok. V 5. lige sme odohrali jednu sezónu. Znovu sme postúpili do 4. ligy, zase jedna sezóna, znovu sme postúpili do majstrovstva regiónu. Takže za nejaké 4 roky, 4-5 rokov sme postúpili 3-krát, dostali sme sa na takú vyššiu úroveň. Začiatky moje v Beluši, ako hráč. Dobre, potom trenér, čím ďalej, bolo viacej roboty, viacej všetkého. Začínali sme s Belušanmi, kde bolo také gro Belušanov, bolo taká povinnosť moja ako trenera mať 50% Belušanov, čo sa plnilo, ale čím sme ďalej išli vyššie, tak už sa to nedalo, lebo tá kvalita tej súťaže a všetkého už to neprešlo. A potom prišli chlapci, najprv väčšinou z Puchova, bývalí hráči, ako je Mužlaj, ako je Chovanec, ako je aj Igor Holčík, a Peťo Vavrík, Paľo Vavrík, takže tým sa zvyšovala tá kvalita, aj keď tí mladí Belušania sa mali od nich čo učiť, či to bol Cibík, či to bol Topolan a podobne. Sviečka, Braňo. Ale čím ďalej išli vyššie, nedalo sa to udržať, už to išlo kvalitou inde. Potom sme prišli na hráčov už aj z ďalšia, či to boli zo Žiliny, Erik Nový Sedlák a podobne. Prišla tá nešťastná pre nás sezóna, kedy sme jednoducho nedokázali uhrať to, čo sme chceli a podarilo sa nám tak nešťastne vypadnúť. A tú sezónu nikdy nezabudnem, lebo tak snažili sme sa, ako sme mohli, chlapci sa motivovali, koľkokrát boli v tých zápasoch lepší. Nezabudnem na zápas s Nitrou doma, keď sme rozbili na jeseň sme rozbili kompletný trávnik, dominovali sme celý zápas, napriek tomu sa nepodarilo vyhrať. Na jar sme sa relatívne celkom slušne reštartovali, už to vyzeralo, takže sa zachránime. Potom prišli určite zlomové zápasy a ten posledný pre nás rozhodujúci nešťastný zápas v Trenčanských Tepliciach a takisto zápas, na ktorý ja osobne nikdy nezabudnem a to obrovské sklamanie, ktoré potom nastalo. Jednoducho prišlo a bolo to možno treba. Sedeli sme s Leom Stehelom, rozprávali sme sa s hráčmi a snažili sme sa to nejakým spôsobom zanalyzovať a postaviť, čo teraz budeme robiť. Štvrtá liga bola mimoriadne vtedy sme teda mysleli, že túto ligu skutočne budeme hrať a nejaké echa sme mali, že niektoré týmy z tej tretej ligy sa možno neprihlásia, tak sme podali prihlášku aj do tretej ligy. Tam nastal taký určitý zlom, taký prerod. S Peťom Melišom sme sa najskôr dohodli, že bude pokračovať a trénovať ďalej. Napriek tomu sme tú zmenu potrebovali na hráčsky za tých x rokov, možno trenersky, zmeniť celú tú filozofiu toho klubu a posunúť ten klub niekde inde. We'll be right back.
Pamätám si, vtedy som dostal taký kontakt, že pri v Novom meste, Nové mesto tiež zhodou okolností vypadlo z druhej ligy do tretej ligy a že je voľný pán Kramlík. Pán Kramlík, som nevedel, o koho, vedel som teda, o koho ide, že trénoval Lednické rovne, Nové mesto, mal veľmi dobré výsledky, kvalitatívne určite veľmi dobrý tréner, ale nevedeli sme, že, alebo nevedeli sme, čo môžeme od neho očakávať, či si vôbec môžeme dovoliť. A napriek tomu som dostal číslo, tak som mu zavolal a pamätám si, že sme sa nemohli spojiť. Stále sme si navzájom volali a nikdy, nikto vtedy nemal telefón, keď jeden druhému volal. Potom sa nám to nejako podarilo a keď mi konečne zdvihol telefón, tak otrávene mi povedal, že no dobre teda, tak poďme v Dubnici sa stretneme a pôjdeme na kofolu spolu. Tak sa aj tak stalo, stretli sme sa v Dubnici, sadli sme si na kofolu, mysleli sme, že tak na takých 15 minút, tak to aj vyzeralo. Ja som nejakú históriu povedal, nejakú predstavu, on tak porozmýšľal, vtedy mal toho plné zuby, povedal, že trénovať nechce. A nakoniec sme sa nejak zarozprávali, z tých 15 minút vznikli asi 4 hodiny. Po prvej hodine teda povedal, že no, celkom teda by na tom porozmýšľal, uvidí čo ako, že sa poradí doma so ženou. Vtedy som povedal, že nemôžete ho pustiť k žene domov, lebo nejak by to nedopadlo. Tak som mu kúpil ďalšie dve kofoly. Posedil som ho ešte ďalšie 3 hodiny a nakoniec sme si podali ruky, teda, že to berie. Môj prvý kontakt s Rasťom bol po nejakom telefonickom dohovore, kedy sme sa spoločne rozhodli, že dáme si nejaké 20-minútové stretnutie a porozprávame sa o tom, ako by mohol fungovať beluský fotbal. Z tohoto 20-minútového stretnutia nakoniec bolo 3-hodinové stretnutie, kde sme sa naozaj snažili prebrať všetky veci okolo beluského fotbalu a ja som sa s Rasťom vlastne v tom momente stretol prvý raz v živote a zanechal na mňa ako osobnosť obrovský dojem a proste som už v tej chvíli vedel, že s tým človekom chcem spolupracovať, aj keď som bol rozhodnutý v tej chvíli alebo pred tou chvíľou, ako som sa s ním stretol, že si chcem od fotbalu na chvíľu oddychnúť a že proste už toho trénovania za tých 25 rokov, čo pôsobím vo fotbale, bolo naozaj dosť, ale to stretnutie ma presvedčilo o tom, že naozaj to chcem s týmto človekom vyskúšať a chcem to vyskúšať v prostredí, ktoré pre mňa nebolo úplne neznáme, pretože som dobe už chodil na futbal a určitých ľudí som tu poznal a vedel som, že to prostredie je svojské, je burlivé, ale takéto veci ma svojím spôsobom vždy lákali a preto som na ponuku prikývol, čož bol taký prvý krok k nejakej obnove toho beluského fotbalu alebo z nejakému znovu zrodeniu, keďže to mužstvo alebo ten klub zostúpil v tej sezóne do 4. ligy a málo kto vedel, čo sa bude ďalej diať. V tej prvej fáze povedali, alebo viac menej to vyšlo od Rastia a od Lea, od Paliho, s ktorými hráčmi chceme v Beluši ďalej pokračovať. Spravili sme si zoznam asi 18 alebo 20 členný káder, ktorý sa tu práve vtedy nachádzal a vlastne po nejakej dôkladnej analýze nám z toho kádra ostalo 6 hráčov, s ktorými sme sa rozhodli, že budeme pokračovať. Samozrejme tým pádom nám nejakých 14-15 hráčov chýbalo a rozhodli sme sa ísť do spolupráce s Dubnicou, ktorá s mládežou robila naozaj vždy dobre a vždy tí mladí hráči odtiaľ vyšli fajn. Takže prišlo k nejakému stretnutiu, slovo dalo slovo, rozhodli sme sa ísť do toho. Ja som v prvom rade rád, že Rasťo, aj keď ma nepoznal osobne, mi v tomto dôveroval a dal mi do rúk naozaj nesmierne veľkú zodpovednosť za ten klub. A proste vytipovali sme si nejakých mladých chlapcov, vlastne to boli chlapci, ktorí končili v Doraste. Bolo ich tuším 7, plus sme sa snažili vyťahnuť z beluského dorastu nejakých dvoch hráčov a myslím si, že z toho vznikla celkom zaujímavá zmeska, s ktorou sme potom pracovali vlastne celý rok.
Poviem pravdu, nebudem teraz klamať. Hrali sme prvý prípravný zápas. Bolo to v Beluši. Bol tam zrovna aj Rastík na tom zápase. Dostali sme štyrku. Potom sme tam asi pol hodinu sedeli. Na lavičke sme sa rozprávali, čo ďalej. Tak zhodli sme sa asi na niečom takom, že skúsime to zachrániť tento rok s tým ústvom, ktoré máme, a uvidíme, čo z toho nakoniec bude. No. Nakoniec krok po kroku a proste nejakými malými krôčikmi sme sa dopracovali až na ten úplný záver, ktorý, tak jak už všetci vedia, vlastne priniesol ten titul. Ale určite tie začiatky boli ťažké, pretože tí chlapci, ktorí prišli z Dubnice, určite talent mali, pretože v Dubnici sa s mládežou robí všeobecne dobre a fotbal hrať vedeli. Ale ten prechod medzi mládežnickým fotbalom a mužským je ohromne ťažký pre tých chlapcov, a práve to bola naša úloha všetkých v realizačnom týme, aby sme im v tomto pomohli, aby sme ich podržali a aby proste sa v tom kolektíve cítili dobre, pretože dneska nie je jednoduché zladiť 18-ročného s 35-ročným. Tie priority sú nastavené u každého z nich niekde inde a samozrejme aj ten fotbal vnímajú úplne inak tí mladí hráči a tí starší, a proste toto bolo všetko také pre nás taká úloha v tej prvej fáze tej sezóny, ako to sklbiť tomu z toho, aby si ten kolektív sadol, aby si začali dôverovať medzi sebou, pretože sa nepoznali tí chlapci, naozaj sa videli s niektorými prvýkrát a vlastne toto bola tá prvá časť tej našej nejakej úlohy, ktorú sme si dali, že proste sklbiť ten kolektív, tak aby sme boli konkurenciaschopní a aby sme naozaj v tej súťaži neťahali za nejaký kratší povraz oproti tým ostatným. Tretia liga sa odvíjala, ten začiatok bol taký rozpačitý, mladí chlapci, ten futbal bol dravý, ten rukopis Dušana Krámlika sa evidentne začal podpisovať. Tí chlapci, tí 6-7 chlapci, ktorí boli pritom, ostali, za čo im patrí naozaj veľká vďaka, lebo vďaka ním oni tomu verili a začali sme tomu veriť všetci. Hodne sme doplnili ešte počas sezóny a ten tým sa celkom stabilizoval, začal hrať dobrý fotbal, začal mať výsledky a jednoducho držali sme sa niekde v tých horných priečkách a ten futbal mal úplne inú podobu a ja si myslím, že to bol vtedy veľmi dobrý krok. Prišlo sústredenie v Turecku, na čo ešte predtým Dušan povedal, že na čo pôjdeme do Turecka, evidentne sa mu to zapáčilo. Po tom Turecku prišiel ten impuls, začali sme superiť de facto s nejakými dvoma, troma týmami o to čelo tej tabulky. Púchov bol ten ktorý samozrejme bol najväčším súperom až do konca potom. Ten vzájomný zápas nám nevyšiel, ale teda musím povedať, že bolo to zaujímavé, to možno nikto nevie, ten zápas sa vysielal live na YouTube, mnohí si to pamätajú, sledovalo to zhruba asi okolo 200 ľudí live, čo som videl, a ja som vtedy nemohol byť, bol som prečocestovaný a sledoval som to ďaleko na východe, ďalekom východe, a tam som to pozeral v jednom hoteli, a keď sa ma pýtal časník, že čo to je, tak s môjim kamošom, ktorého teda nebudem spomínať, ale tiež tam bol so mnou, tak sme ho presvedčili, že je to Liga majstrov. Bolo to ako na hojdačke, tak tí chlapci tomu stále verili až do konca a z toho paradoxne z tej sezóny, kde sme mali vypadnúť a chceli sme teoreticky postúpiť, zastabilizovať mužstvo a postúpiť do tej tretej ligy naspäť, tak pred posledným zápasom s Galantom, ak sa teda nemýlim, 3-0 vyhrali, tak tá hustota, tá nervozita sa dala krájať. A napriek tomu teda samozrejme Púchov bol pod veľkým tlakom, lebo chceli byť prví, chceli postúpiť. My sme chceli získať hlavne pohár a ten postup bol veľmi otázny, lebo jednoducho to zázemie sme nemali, my sme o tom vedeli a to rozhodnutie teraz získať titul a nepostúpiť s odstupom času viacerí hodnotíme, že bolo dobré, a keby sme boli v tej pozícii teraz, určite by sme to spravili takisto, dopadlo by to takisto, čiže titul sme chceli, ale ten postup, jednoducho sme povedali, že Veľuša, ak sa má hrať súťaž, má sa hrať na domácom ihrisku, aby tí ľudia
mali radosť z toho futbalu doma v Beluši a nechodili trebárs niekam do Dubnice alebo do Puchova. Myslím si, že by to nebolo OK. Zápas posledný si pamätám, bolo to super, keď sme vedli 3-0, taká pikoška, pán Gaduši, ktorý bol teda predsedom Západu slovenského futbalového zväzu, vtedy volal, že kam má ísť, či do Puchova, do Beluše. My sme ho všetci presvedčali, že treba prísť do Beluše. Tak on povedal, že bude v Kočkovciach čakať, že ho máme zavolať, keď bolo 3-0, tak za stavu 3-0 už prišiel aj s pohárom a už sme vtedy vedeli, že nám to nikto nezoberie a Puchovčia nám zagratulovali a my sme im potom vlastne zagratulovali k postupu od nena k poháru a tým si myslím, že ostal ako ovca celá a Vlk City. Poviem pravdu, že ja som ten pocit nemal ešte ani pred tým posledným zápasom s Galantou, pretože tým, že som vo futbale toho veľa preskákal, tak viem, že vždy sa môže niečo stať neočakávané a proste človek, tie posledné kroky bývajú vždy najťažšie, boli najťažšie aj u nás, pretože na to mužstvo už išiel určitý tlak a museli sme už riešiť viac vecí v kabine, možno nejakých psychologických ako tých futbalových. Takže ja som si bol istý až po treťom gole, ktorý sme dali doma s Galantou, že už naozaj ten titul už je náš a myslím si, že to je správne. Ako taká by mala byť cesta, proste kým niečo není 100% isté vo futbále, dneska netreba zbytočne dopredu oslavovať a proste treba ísť od zápasu k zápasu, tak ako sme išli my, to čo sme hráčom neustále vštepovali, že každý ten najbližší zápas je najdôležitejší a proste tak to bolo, nebolo to len klišé a toho sme sa držali, takže hovorím, pre mňa to bol až ten tretí gól s Galantom, vtedy som bol 100% o tom presvedčený, že naozaj ten titul je náš a bol som o tom 100% presvedčený, že ten titul je správny.